Prepáčte to meškanie. Možno počas toho meškania ste viac precítili ten mráz, ktorý tu je okolo nás, ale o mnoho väčší mráz tu zasiali ľudia, ktorí pustili mafiu na úrad vlády. Poznáte naše protesty. Megafóny, hluk, plamenné prejavy a skandovanie. Tento protest však bude úplne iný. Mrazivo tichý. Tichý z úcty k dvom mladým ľuďom, ktorí len začínali žiť. Snívali o svojej svadbe, o šťastnom živote, o vlastných deťoch, ktorých sa budú na starobu vidieť. Títo nevinní mladí ľudia zomreli, lebo mnohí boli ticho. Ján Kuciak nemlčal. Mal odvahu a nahlas hovoril o mocných tohto štátu a práve preto ho umlčali. A chcú umlčať aj nás. Aj politikov, aj novinárov, aj vás. Chcú, aby sme len poslušne mlčali a volili a mlčali a volili a mlčali a volili. Lebo vraj Slovensko už patrí im, mafii. Ale prerátali sa. Ich poprava nám všetkým otvorila oči tak, že sa už nedajú zavrieť. Postavila nás na historickú križovatku pred zásadné rozhodnutie. Či ponecháme našu krajinu mafii, alebo po vzore Jána Kuciaka ukážeme odvahu aj my, všetci slušní ľudia v tejto krajine, zomkneme sa a nedopustíme, aby nám vládla mafia a zastrašovala nás. Sme tu, aby sme novinárom, ktorí žiaľ musia nahrádzať prácu polície, dodali odvahu a povedali im, že za nimi stojíme. Sme tu, aby sme ukázali našu silu, že sa nevzdáme, že sa nebojíme, že sa nenecháme zastrašiť, ale budeme pokračovať v boji, ktorý začal Ján Kuciak. Sme tu, aby sme ukázali, že Slovensko patrí nám a nie mafii. Janko a Martinka. Ďakujeme, nezabudneme a nevzdáme sa. Nikdy. Poprosím pani Remiášovu. Dobrý večer prajem. Prepačte, prosím, strašne sa mi trasie hlas, pretože opäť prežívam tú hrôzu, keď mladí ľudia, ktorí chcú otvoriť ľuďom oči a ukázať, čo sa v tomto štáte deje, prichádzajú o život. Statočnosť Jankova Martinkina bola výnimočná a ja vzdávam im obrovský, veľký hold. Zároveň prejavujem účasť a zdieľam bolesť s rodinami Martinky a Janka. Chcela som vás len poprosiť, nedovolte, aby zomierali naše deti len kvôli tomu, že gauneri majú prepojenie na vládnu moc a robia si s nami, čo chcú. Pokým bude tento národ spať, naše deti budú zomierať, pretože nechcú žiť v budúcnosti v porobe. Prosím vás pekne, podporte navzájom mladých ľudí, ktorí sa snažia odhalovať všetky svinstva a špinavosti, ktoré sa v tomto štáte nahromadili. A stojte za tým, aby vraždy obidvoch mladých ľudí boli vyšetrené a podstatne skôr ako Robertova. Na ich pamiatku pre každého mám sviečočku. A súcitím nielen s rodinami a priateľmi, ale hlboko to prežívam. Ďakujem vám, Janko a Martinka. A ďakujem vám všetkým, ktorí ste prišli vzdať hold. Ďakujem. Bude kričať až do neba k týmto dvom ľuďom. Práve to ticho, kedy budeme úplne iní, jak inokedy,
možno raz, a dúfajme, že dnes, zobudí svedomie u predsedu vlády, u ministra vnútra, u policajného prezidenta a všetkých ostatných ľudí, ktorí týmto ľuďom napomáhajú. Prosím vás, tí, ktorí nemáte sviečky, zoberte si a postupne sa vydáme pred úrad vlády a odovzdaním sviečok tam, v podstate pred bránu pri úrade vlády alebo pred plot na úrade vlády, tento tichý protest považujte za ukončený. Som veľmi rád, že ste prišli a bol by som veľmi rád, aby ste prišli takisto aj v piatok na protest, ktorý organizujú na Vieslavovom námestí novinári a študenti. Ďakujem veľmi pekne, prosím, v tichosti sa vydajme smerom k úradu vlády. My sme prišli organizovať tichý protest, pietnú spomienku pre týchto dvoch ľudí, na týchto dvoch ľudí. Prosím, vydajte sa spolu s nami a dokončíme tento protest. Thank you.